V novom roku svoje výstavné priestory sprístupnila aj Galéria u Aniela. Mladý vystavovateľ Dušan Mravec po štúdiách v triedach profesorov zvučných mien a pred výstavami v Paríži, Prahe či Japonsku na chvíľku vystavuje aj v Kešmarku. Tvorí tak, ako mu srdce káže. To sa neobmedzuje na žiadny ani prejav, ani štýl, ani proste techniku, ani námet, ani rozmer. Keď mám chuť si namalovať stoličku, tak si namalujem jedine čistú stoličku. Ja som určovateľom toho, čo tam bude a neobmedzujem sa na žiadny konkrétny proste prejav. Typický paradox námetu a formátu najlepšie definuje tvorbu rodeného Žilinčana. Neobyčajná obyčajnosť pomerne rozmerných diel je dôvodom úspechu Dušana Mravca, no a za jeho prácou je veľká sebadisciplína a systematický prístup k tvorbe. Vyslovene každý deň, inak to nemá zmysel. Aj keď iba na 3 hodiny, ale jednoducho každý deň musí do toho človek mlátiť, pretože inak to nemá zmysel. Diela Dušana Mravca si môžete pozrieť do 15. marca. No a táto výstava je iba jednou z mnohých, ktoré galéria v tomto pre ňu jubilejnom roku pripravuje. Tento rok bude galéria v lete oslavovať 10. výročie. Už to samo o sebe považujem za veľký úspech, ale predovšetkým to, že sa nám tu podarí a myslím si, že naozaj často dotiahnuť kvalitu. O kvalite hovorí i to, že v pomerne malom meste Kešmarok sa v jednom týždni otvorili až 3 výstavy.